Čaute, cibulkáči a cibulky. A cibulka vás víta pri Furniture Ideas druhej časti. Toto som si tu zatiaľ urobil, no tak, keby som sa mohol v tom využiť. To som si dal takto, už mám aj novšiu verziu. A chcel som vám to dneska ukázať, že dneskajší trik, no čo je, že to drží tú faklu alebo torčku. No čo urobíme, dáme si tam toto, 18 frame, no to, klikneme tam. Vypadá to takto, ale lepšie to bude vypadať, keď dáme tam toto. Vypadá to, keby to držalo. Taký, no úplne to tak vypadá. Takže urobíme to tiež tak aj s touto. No, je na ten obrázek. Dobre, takže takto. A ešte som vám chcel ukázať, čo som si tu urobil. To si nevšimajte, toto nie je s tým súčasťou. To sme urobili v minulej časti MacBook. Potom tu je sprcha, čo sme tiež urobili v minulom dieli, ale bola tuto. A chcel by som si urobiť aj záchod. Takže na záchod budeme potrebovať, ideme do redstone a teraz si zoberieme páčku. Potom budeme potrebovať to je alchémii, toto alchémii a budeme potrebovať to umývadlo alebo čo to je. Potom budeme potrebovať zase ideme do redstone a tam si zoberieme wooden trapdoor alebo skôr tie, čo sú, no, veď viete. Zoberieme si to a ešte by sme potrebovali také, čo jak biel, jak záchod, však záchod je bielý, nie? Tak zoberieme si toto, Look of Guards a takto ako, takže takto sa stáva, takto a čakaj, trapdoor ide, ešte voda, takto, voda sem a takto, čakaj, takto a toto bude ako splachovač alebo skôr ako to proklienko zdvíhacie. No dobre, takže toto je asi do kúpeľni. Ešte je celkom dobrá jedna vecička, čo sa dá, čo nie je moc ťažké vyrobiť si, na to potrebujeme kleje. To je vlastne toto, taký blok sivý celý, iba sivý celý, nič tam nemá. No a tam dostanete asi 4 alebo 5 takýchto debiliniek klejov. No a z toho si to upečíte a dostanete brick. A potom si urobíte kvetináč a tam viete, ak sa trví. No takže ideme na to. Takže napríklad si dáme wood, napríklad toto. A dáme si ešte kvetináč, takže pot. Počkaj, neviem, či pot, áno, pot. Flower pot. Takže a voľakú kvetinu, napríklad kaktus, toto, a to je jedno, a čakať kaktus, kde si, to je cactus. Dobre, takže takto. Dáme to takto, môžete to dávať po takých schodíkoch. No a to dáte takto, dobre, takto a takto. A ešte môžeme dať aj tuto, takže tam dáte tiež. A dám napríklad kaktus, ako som hovoril. Môžete tam dať alium, môžete tam azure, bullet, oopsie daisy. Dobre, takže toto sa väčšinou zíde do takých pracovných miestach alebo takých miestach. Už je aj ráno. No a toto je asi všetko, čo som vám chcel ukázať. I nové je to, čo som si zmenil do toto. Celý dom som si prekonštruoval, lebo nechcel som mať iba takže kontrolovacú halu a tak.
A ja sa teda s vami lúčim a čaute.